Niech będzie pochwalony Pan Jezus miłosierny. Tak, z łaski Bożej dane mi było nie tylko być, ale uczestniczyć w dużej mierze. Pochwalený buď milosrdný Pán Ježiš. Z Božej milosti mi bolo umožnené nielen tu byť, ale aj zúčastniť sa vo veľkej miere na týchto posvetných, povedala by som, dňoch, a za to chválim Pána. V tomto prejave použijem kus papiera, aby sme nestrácali čas, ale ubezpečujem vás, že som presvedčená o tom, čo hovorím, v súvislosti s tým, čo tu odznelo včera. Drahí priatelia, v našom jazyku viery poznáme príslovie, že hovoriť o Márii nikdy nie je dosť, že o nej sa nikdy nedá hovoriť príliš veľa. A tak to aj je. Myslím, že s tým súhlasíme. Tu však, kde sa nachádzame, v Lagievnikoch, v hlavnom meste úcty Božieho milosrdenstva, kde dobrý Pán spolu so smrťou sestry Faustíny zanechal aj jej duchovný odkaz, zanechal posolstvo a s týmto posolstvom ju poslal do celého sveta. Tu, popri výroku, hovoriť o Márii nikdy nie je dosť, môžeme povedať, nikdy nie je dosť hovoriť o Božom milosrdenstve, o milosrdenstve Najsvätejšej Trojice, ale ani o ľudskom milosrdenstve, pretože ako učil svätý Ján Pavol II, nič nie je tak potrebné človeku ako Božie milosrdenstvo. Tá láskavá láska, ktorá súcití a pozdvihuje človeka nad jeho slabosť k nekonečným výškam Božej svetosti. Je to naše ľudské milosrdenstvo, ktoré čerpáme zo zdroja, čerpáme z Božieho milosrdenstva a tieto dni, tieto kongresové dni nám pomohli, umožnili nám čerpať priamo zo zdroja, aby sme mohli žiť milosrdenstvo. Keď sa otvoríme Bohu, Bohu, ktorého meno je milosrdenstvo, keď zakúsime jeho bezhraničnú lásku, vtedy sa rodíme pre nový život. Stávame sa novým stvorením. A tak sa stávame nástrojmi Božieho milosrdenstva. Všetko máme od milosrdenstva, a to tak v poriadku prírody, ako aj milosti. Preto v tento posledný deň 5. Medzinárodného kongresu o milosrdenstve, kongresu apoštolov Božieho milosrdenstva, s plným presvedčením hovoríme, nikdy nie je dosť hovoriť o Božom milosrdenstve. Tí z nás, ktorí sa zúčastnili na predchádzajúcich medzinárodných kongresoch alebo teologických sympóziách, dobre vedia, že každé takéto podujatie upevňuje a prehlbuje našu skúsenosť s milosrdnou Božou láskou, ale vždy prináša aj niektoré nové aspekty. Duchovne nás obohacuje, živí, síti, hoci by sa témy opakovali. Hoci by sa hovorilo o tom istom, o tom, že sme milovaní milosrdnou láskou, o tom, že milosrdenstvo musíme najprv sami zakúsiť a potom ho aj konať, aby sme toto posolstvo niesli ďalej. Aj keď sa opakuje, za každým ho počujeme v inom kontexte nášho života, v inej epizóde našich životných dejín a preto je pre nás stále nové. Takáto udalosť, stretnutie apoštolov Božieho milosrdenstva, vytvára puto medzi nami a Bohom a buduje vzťahy medzi nami. Ako včera poznamenal jeden z prednášateľov, keď hovoril o tomto slove stretnutie, že v ňom je obsiahnuté, teda v poľskom slove spotkanie, slovo tkať, tak Duch Svätý v týchto dňoch utkával zlatou niťou milosrdenstva naše puto s trojjediným Bohom, ale tká aj naše vzťahy, putá medzi nami. Tematickou inšpiráciou pre tento kongres bol apoštolský list pápeža Františka Misericordia et Misera, v ktorom Svätý Otec, ako sme počuli, vyzval k sláveniu milosrdenstva aj po roku milosrdenstva. Bolo to pred 5 rokmi, pretože milosrdenstvo nemôže byť nejakým odklonom v živote cirkvi. Milosrdenstvo tvorí jeho život,
To sú slova pápeža Františka. Zviditeľňovať a zhmotňovať hlbokú pravdu Evanjelia. Všetko sa zjavuje v milosrdenstve. Všetko je ponorené v milosrdnej láske Otca. Milosrdenstvo robí pravdu Evanjelia hmatateľnou. Toto Ježišovo evanjelium čítame v kontexte milosrdenstva. Svätá sestra Faustina nám v tom veľmi pomáha. A pre nás je evanjelium a po ňom denníček evanjelium milosrdenstva. Tieto dni nám umožnili osláviť nepochopiteľné milosrdenstvo a tiež nanovo zakúsiť jeho silu. Každý deň mal svoju tému – Eucharistia, Sviatosť pokánia a zmierenia. V Božom slove sme nanovo videli milosrdenstvo, to znamená, že sme ho oslavovali. Týchto pár dní sme tu boli ako na hore Tábor, kde nám Ježiš aj s pomocou svojich apoštolov, svojej sekretárky, svätej Faustíny, zjavil silu Otcovej milosrednej lásky. Lásky, ktorá sprevádza každého z nás v každom okamihu nášho života. Dnes, keď zostupujeme z tejto hory Tábor, môžeme mať v srdci túžbu, akú mal Peter, a ktorú vyjadril slovami: Pane, dobre, že sme tu, postavme tu tri stany. Musíme však zostúpiť z tohto tábora v Lagievnikoch, zostúpiť do nášho každodenného života. Neschádzame však sami, zostupujeme s Ježišom a s novou skúsenosťou jeho milosrdenstva, s novou predstavivosťou milosrdenstva. Prichádzame, aby sme ju niesli, aby sme ju prinášali tým, ku ktorým nás posiela, aby sme ju niesli s novým zápalom a v tvorivosti Ducha Svätého, aby sme sa pripojili k Ježišovej misii, aby sme spolupracovali na diele, ako čerpáme z jazyka svätej sestry Faustíny, aby sme spolupracovali na diele záchrany duší, na vytváraní lepšieho sveta tu a teraz. Nie je pravda, že na tomto svete nemôžeme veľa urobiť. Niekedy si to myslíme, niekedy si umývame ruky, že sa nedá nič urobiť vo svete, ktorý je zaplavený morálnou skazou, v ktorom vládne duchovný zmetok a ktorý predovšetkým túži po Božej láske a milosrdenstve. Môžeme urobiť viac, než si myslíme. Mnohým ľuďom môžeme pomôcť vidieť svetlo nádeje v tuneli temnoty a beznádeje. Môžeme zachrániť mnoho ľudí a často ich zachrániť na večnosť. Môžeme zmeniť svet prostredníctvom našich malých, ale autentických skutkov lásky k Ježišovi. Svet môžeme zmeniť tým, že zmeníme seba samých, keď prekonáme svoj egoizmus a znovu sa otvoríme Otcovej milosrednej láske, z ktorej sme v týchto dňoch tak hodne čerpali. Tvár tohto sveta môžeme zmeniť tým, že budeme citliví voči svojim blížnym a budeme im robiť dobre. Môžeme ovplyvniť osudy svojich blízkych, tých, ktorých stretávame na cestách svojho života, ale môžeme duchovne ovplyvniť aj neznámych ľudí, konať milosrdenstvo v duchu, aby prostredníctvom našej modlitby a obety otvorili svoje srdcia Božiemu milosrdenstvu. Veľká stavba, ako napísala svätá sestra Faustína, sa stavia z malých tehličiek, z malých skutkov milosrdenstva, ktoré konáme v každodennom živote. Keď sa plnia z lásky, sú pred Bohom veľké a majú mimoriadnú moc, pretože táto moc pochádza od Boha a cez nás sa vylieva na svet. Nič nie je malé, ako hovorila svätá Faustína, čo sa robí z lásky k Bohu. Najdôležitejšia vec je nezriedka očiam neviditeľná. A tak vidíme len malú časť tejto skutočnosti, ktorou je milosrdenstvo, ktoré preukazujeme autenticky. Milosrdenstvo, ktoré má svoj zdroj v Bohu, pre ktorého je inšpiráciou prežívané milosrdenstvo. Túto plnosť pozná len Boh. A hoci je všemohúci, potrebuje každého z nás, ktorí sme tu prítomní,
aby sa svet mohol stretnúť s jeho milosrdenstvom, aby sa duše nebáli s dôverou obrátiť k prameňom milosrdenstva. V každodennom živote sa musíme pýtať Ducha Svätého, aký je pre mňa dnešný svet, do ktorého ma chce Ježiš poslať. Ako a komu ho mám odovzdať? Ustavične, ako opakuje pápež František, rozlišovanie. Rozlišovanie, počúvanie Ducha Svätého. Ku komu mám ísť? Ako? Kedy? Akým spôsobom? Včera na popoludňajšej prednáške duchovný otec Rafael s presvedčením vyjadril radosť z diel, ktoré budeme konať. Nevieme, aké sú to diela. Vieme však, že v Duchu Svätom bude táto radosť zo skutkov, ktoré budeme konať, teda zo skutkov, ktoré bude konať Boh skrze nás, skutočná. Veríme, že Duch Svätý nás k tomu povedie, každého z nás jedinečným spôsobom. Skúsenosť milosrdenstva prináša radosť, ale vedie aj ku konkrétnym skutkom. Nejde len o nejaké veľké, veľkolepé diela, ale ako sme už povedali, niekedy aj o malé kamienky, z ktorých Boh vytvára krásnu mozaiku. Nech radosť týchto dní, radosť z prežívania Božieho milosrdenstva, radosť z toho, čo urobil Boh, nech sa radosť v našich srdciach zakorení čoraz hlbšie. Nech nám Duch Svätý ukáže priestory, kde môžeme sprítomňovať Božie milosrdenstvo všade, kde nám je dané žiť. Keď zostupujeme z vrchu Tábor, ďakujeme Bohu, zvelebujeme Ho, lebo naozaj všetko je od Neho, všetko je Jeho darom a preto chválime a oslavujeme Boha za Jeho milosti, ale zároveň vyjadrujeme vďačnosť tým, ktorí prispeli k tomu, aby sa toto Božie dielo mohlo uskutočniť. Preto by som vám všetkým chcela v mene našej kongregácie poďakovať za váš vklad a úsilie pri organizácii kongresu, ktorý sa konal v zložitom období pretrvávajúcej pandémie, ktoré si vyžadovalo zvládnuť dodatočné obmedzenia. Zo srdca ďakujem sestre Miriam a všetkým sestrám zo Združenia Faustínum, vrátane členov, ktorí sa podielali na tomto diele. Ďakujem všetkým prednášateľom, všetkým biskupom. Dnes tu máme jedného zástupcu našich pastierov, biskupa Stanislava Stolárika zo Slovenska. Ďakujem kňazom, všetkým, ktorí prijali pozvanie, spracovali navrhnuté témy a poctili nás svojou prítomnosťou, svojou osobnou skúsenosťou s milosrdným Bohom. Takto posilnili našu dôveru, pomohli nám čoraz hlbšie rásť v dôvere. Zapálili v nás plameň Božej lásky. Chcela by som sa poďakovať aj všetkým účastníkom tohto kongresu a apoštolom Božieho milosrdenstva. Ďakujem, že ste odpovedali na pozvanie a prišli ste osobne, ale hlavne odpovedali na pozvanie, ktoré prišlo v prvom rade od Ducha Svätého, ktorý prehovoril vo vašich srdciach. Chcela by som zároveň poďakovať tým, ktorí sa zúčastnili kongresu vďaka online prenosu. Vytvorili sme väčšie spoločenstvo než to, ktoré vidíme očami. Ďakujem aj tým, ktorí pracovali mimo auly v každej oblasti. Možno tu teraz nie sú, ale nech sa naša vďačnosť dostane aj k ním. K tým, ktorí nám zabezpečili strávu, ktorí sa starali o naše ľudské potreby, o naše pozemské bytie. Ďakujem za všetko, čo sa dialo práve mimo tohto priestoru modlitby a poznávania tajomstva Božieho milosrdenstva. Nuž želám nám všetkým, účastníkom tohto kongresu, prednášateľom a apoštolom z Poľska, z mnohých krajín, ktorí sa priamo zúčastnili kongresu, i tým, ktorí si jednotlivé prednášky vypočujú neskôr a načerpajú z nich duchovný úžitok. A pri našom vzdávaní vďaky sa modlíme, aby sme nehasili ducha, aby sme nezostávali pri tom, čo sa už stalo a z čoho sa teší naše srdce, aby sme naďalej intenzívne načúvali vnuknutiam Ducha Svätého a odpovedali na jeho výzvy.
Myslím si, že si môžeme priblížiť Ježišovu túžbu, ktorú vyjadril svätej Faustíne. Céra moja, neustávaj v hlásaní môjho milosrdenstva. Uľavíš tým môjmu srdcu, ktoré spaľujú plamene zľutovania k hriešnikom. Pamätajme, hovoriť o Panne Márii nikdy nie je priveľa. Tak je to aj s nami pri ohlasovaní milosrdenstva. Mária nás podporuje a sprevádza svojou láskavou starostlivosťou. Nechajme sa inšpirovať jej spoluprácou s Božou milosťou, s Božím milosrdenstvom a zverme sa jej materinskému vedeniu. Hovoriť o Božom milosrdenstve nikdy nie je dosť. A preto dovidenia na najbližšom kongrese, aby sme sa mohli stretnúť, vidieť a počuť, aby sme sa mohli s novým nadšením radovať z toho, čo Boh vykonal a stále ohlasovať Božie milosrdenstvo, ktorému buď sláva na veky vekov. Amen.